Dobre, ako už hráme, takže... Čo sa hrá? No však už hráme. Už sa načítala mapa. Teda ja som tam aspoň, no. A som Nemec a som na tej dobrej strane. Sa tu bude snajprovať. Teda snajprovalo by sa, keby tu niekto bol. Vidíš, všetci sa ma boja. Ale že nikde to není. Dobre. Prvého máme. Prvého? Prvého. Takže fakt. Však som ho pred chvíľou zabil. Jak je možné, že tam bol? Lampa. Jakub, čo si tak ticho? Čo nerozprávaš? Pozerám videa. Jak to ty pozeráš videa? Však tu máš bojovať. Nechci teraz počkať. Ja sa hovorím trošku uvoľniť a potom mi to pôjde. Ja sa musíš uvoľniť, potom ti to pôjde, aha. Áno. Dobre, chápem. Dobre, dobre. Tak sa uvoľňuj a za chvíľku vám dojde teda. Tak. Lebo nestihneš. A zás ma niekto zabil. To je nemožné. Zabil som krokodíla. A v Call of Duty. Kde sú všetci? Tá mapa je prázdna. Aha, tu. To bolo tesné. Veľmi tesné. Aha. Zase mi to ide dobre. Chudák, som jediný v parku. Nič, že chudák Američan sám tu bol v parku a naokolo Nemci všade. Nezvládol to. Zabil som ho. Norbert by dal novú video. Musíme pozrieť. To stačí, kebyže si pustíš mňa v spektátore a vidíš noob video. My vieme to. Ej. Dobre. No super, ďalší dole. Čo? Čo? Potom to video. Nie, myslím, že ma dať za to robiť tak si nám nespomínam.